Chceli ste, aby som porovnal sirupy Oravan a Solevita. Zloženie: glukozov-fruktozový sirup, cukor a tu je iba cukor. Tu sú ešte sladidlá aspartán, acesulfanka a sukralóza. Ako viete, aspartán je nevhodný pre deti a WHO označil za potenciálny karcinogén. Na to, aby bol sirup označovaný sirupom, musí jeho obsah tvoriť minimálne 50% cukor alebo glukozovo-fruktozový sirup. A keďže tu sú sladidlá, tak sa toto nedá považovať za sirup, iba za koncentrát. Na tomto koncentráte sa mi strašne páči, že je s príchuťou pomarančov, ale po pomarančoch tam nie je ani stopy, až na pomarančovú arómu. Tu je 0,1% jablkovej šťavy z koncentrátu, tu je 10% pomarančová šťava a 1% jablkovej šťavy z koncentrátu. Tu sú konzervačné látky benzoán sódny a sorban draselný, a tu je iba sorban draselný. Benzoán sódny je nevhodný pre deti a spolu s kyselinou askorbovou sa môže tvoriť benzén, ktorý je karcinogén. Farbivo, beta-karotény a beta-apo-8 karoténov. Tu sú ešte stabilizátory arabská guma, glycerolestery, drevený pšísky žíc a karubín. Kyselina citrónová, kyselina askorbová, kyselina citrónová a kyselina askorbová. Takže za mňa ani jedno, ani druhé, aj keď tá Solevita vyšla lepšie, tiež to nie je nič moc. A vám, ktorý viacej chutí? Oravan alebo Solevita?